Páni, pekný dobrý večer. Vítajte teda na poslednej tlačovej konferencii. Tejto sezóny Fortuna Ligy po 33. kole medzi Spartakom Trnava a Vionom Zlaté Moravce. Okrem vás teda samozrejme vítam aj obidvoch trénerov, najskôr hostujúceho Juraja Jarábka, pekný dobrý večer, a takisto aj domáceho Miroslava Karhana. Tak ako býva zvykom, najskôr teda poprosím o zhodnotenie zápasu trénera hosti. Nech sa páči. Dobrý večer. Tak dovolím si troška mimo futbal, pretože zranil sa nám Mateus, má podozrenie na zlomenú nohu a v trnavskej nemocnici odmietli ošetriť, to je dosť smutné. Tak si vážime ligových futbalistov, tak ďakujeme za urgentný príjem trnavskej nemocnice. Chceli platiť hotovosťou cashov, ale jednoducho mu povedali, že si má 5 hodín počkať. Potom ho zrengenujú, takže asi tak sa staráme o ligových futbalistov na Slovensku, čo je dosť smutné. Asi tak je celý slovenský futbal, to tak vyzerá, si myslím. Takže spojme sa pre futbal a robme futbal tak, jak by sa mal. K zápasu. Určite posledné kolo. My pokračujeme v tých kolajach, v ktorých ideme, hráme pekný futbal. Chceme hrať futbal, ale jednoducho tie straty, tie zranenia, ktoré máme, tie náhradníci nenahradili. Kvalitou chýba nám prakticky celá obrana. Dneska, bohužiaľ, Kapor mi to pripadalo jak sabotáž. Takže 7 minúte 2-0. Ale to je o kvalita jednoducho. Trnava si ich kľudne uhrala a to sa ťažko otáča. Samozrejme, druhý polčas sme tam zmenili. Horavík pravý obranca, Gešnábel ľavý obranca. Ale myslím si, že chlapci predvedli dobrý futbal, hrali kombinačne, mali veľké množstvo šancí znova aj v každom zápase. A možno by to bolo lepšie 5-4 ešte pre divákov, ale samozrejme, Trnava z tých kontier tam mala nejaké šance, ale hovorím, Trnava úplne zaslúžene vyhrala. Ten náskok, ktorý získala za 7 minút, si kľudne uhrala. Takže asi toľko. Ďakujem pekne, domáci trenér. Dobrý večer. My sme mali dobrý vstup do zápasu a v podstate v 10. minúte 2-0 bolo vidieť, že chalanom futbal chutil a v podstate ten zápas bol rozhodnutý už do polčasu a škoda, že sme ešte po polčase nepridali nejaký gól, pretože šance sme mali. Na druhej strane bolo vidieť, že chalani už sú myslov niekde inde, že dovolili aj hosťom, aby si vytvorili nejaké šance. Tí to nepremenili na naše šťastie, ale myslím si, že ten zápas bol rozhodnutý do polčasu a v podstate druhý polčas sa iba dohrával a nakoniec si myslím, že aj tak sme zaslúžené zvíťazili. Ďakujem pekne, ak sú otázky. Najskôr tu vpredu, pardon. Ja keď na oboch trénerov môžem obligátne po sezóne taký pohľad, či sú spokojní so sezónou, alebo také nejaké v kocke zhrnutie. Tak my spokojní nebyť nemôžeme. Jednoducho tá liga bola, aká bola. Chceli sme určite výsledkovo hrať lepšie, ale to mústvo má svoj vývoj, určite potrebujeme priniesť kvalitu, či sa nám to podarí, uvidíme v lete. Pretože ja si myslím, že tí chalani chcú, hrajú, ale niektorí naozaj nesplňajú kvalitu požiadavky prvej ligy. A hlavne teda, keď prídu zranenia, potom Slovan, ešte do toho Slovanu to bolo dobré a tam sa nám zranil Bosvara, postupne Karlík a jednoducho je to, nedajú sa nahradiť, nemôžeme si tých hráčov vycúcať z prsta. Ešte sme pomáhali Vráblom, takže hovorím aj tam, je to veľký rozdiel, tretia, prvá liga, takže z toho pohľadu Vion hrá pekný futbal, naozaj lepší futbal, ak hrá na jeseň, keď sme prišli, vtedy sme paradoxne vyhrávali, ale super nás trestá vlastne z každej štandardnej situácie, z každej nejakej vážnej veci nás potrestá, my sa na gol strašne narobíme, takže je futbal je o chybách, ale robia ich naozaj veľmi veľa. Takže určite s tými 7 bodmi není spokojnosť a je na nás, aby sme na budúci rok sa niekde posunuli. Ja si myslím, že tá naša sezóna nemôže byť hodnotená ako dobrá, pretože cieľ bolo skončiť do 4. miesta, čo zaručovalo pohárovú Európu a to sme nesplnili a myslím si, že viac to netreba nekomentovať. Vzadu otázka RTVS. Na oboch pánov trénerov. Chcem sa opýtať pána Karhana, že či sa vie, že čo bude ďalej s ním, či vám ponúkli nejaké miesto v štruktúrach klubu, respektíve
ako ďalej s budúcnosťou a takisto pán Jarabek, či ostávate v Zlatých Moravciach, alebo šuška sa niečo o Ružomberku, alebo sú to len fámy, môžete vyvrátiť, respektíve potvrdiť. Ja z mojej pozície môžem povedať, že som nedostal žiadnu ponuku z klubu a myslím si, že ťažko len teraz niečo na to povedať. Čo sa týka mňa, tak ja myslím, že ostane vo Vione. Zatiaľ to vyzerá tak, že ostane vo Vione. Ja myslím, že tam sa robí vo veľmi skromných podmienkach, ale najlepších podmienkach asi na Slovensku. Tam majú hráči všetko. Ide o to, aby sme dokázali priniesť nejakú kvalitu a vybudovali si nejaký tím, ktorý bude naozaj konkurencieschopný v tej novej sezóne. A verím, že tá sezóna bude úplne iná, ale hlavne po fanúšikovskej stránke, pretože už keď v Trnave nechodia ľudia na futbal, tak to je už naozaj zlé. Doplaču a hrať pre 1500 divákmi. Včera na futbal Legend bolo možno 4000 a to svedčí o tom, že padá klubizmus, ľudia nemajú radi futbal, alebo sú zanevretí na majiteľov, ja neviem na čo všetko, jednoducho je zlá doba pre futbal u nás a keď nad týmto sa nezamyslíme a nebudeme podporovať tie svoje kluby, tak to bude zlé. Jednoducho tí kluby musia z niečoho žiť a už keď nežijú aj z tých peňazí, čo tí fanúšikovia dávali, tak to je naozaj ťažko. Chceli by sme hráčov, chceli by sme jasne všetko, ale tá kvalita tu proste není. Čo troška má kvalitu, odchádza do blízkeho zahraničia, už len Poľsko, Maďarsko, kde sú 10-násobné platy a tí hráči jednoducho odídu. To je absolútny vývoj a tu sa môžete na uši stávať a my sme zase prešli do problému akadémie a tak ďalej. To je, keď som tu bol tréner, sa rozprával, mladí nedostávajú šance. Teraz som ich narátal síce až pri konci nejakých odchovancov pár, ale to je stále dokola. Keby Miro mal, tak ich určite vyťahne a dáva im šancu stále. Je to bej na dlhé tráte a Trnava chce kvalitu. To isté, každé mužstvo a je to ťažké. Ale hovorím, tí fanúšikovia by sa nemali utočiť chrbtom, to je môj názor. Nech sa páči. Miro, keď môžem, ak by prišla ponuka či už od klubu alebo od majiteľa na ďalšiu spoluprácu, vieš si seba predstaviť v nejakej funkcii momentálne v Spartaku? Ja hovorím, nebudem toto komentovať, to je, myslím si, že zbytočné. Poviem to tak, že tie vzťahy tu v klube sú není dobré, poviem to úplne otvorené, pretože prišiel človek, ktorý to, čo tu fungovalo, sa snaží rozbiť a bohužiaľ sa mu tu podarilo. Začalo to už na jeseň, keď mu vadilo, že Martin Rusnák s Majom Perlovským chodia do reprezentácie, čo si myslím, že iné kluby by si vysoko vážili, že majú aspoň niekoľko v reprezentácii, keď tam majú futbalistu. A ten človek sa snažil to jednoducho rozbiť, hej, už počas jesene boli tieto problémy a neviem si predstaviť, že by som s ním ďalej spolupracoval, naozaj nie. Keď ja poviem prípravu hráčom a tí hráči vyjdú na chodbu a on im rozpráva, čo majú hrať, tak si myslím, že to je chore a taký človek to nemá čo hľadať. Hej. A poviem ti ešte jednu vec, keby fungovalo to, čo zafungovalo tento mesiac, kde sa doplatili všetky dlhy, tak aj ten futbal by tu vypadal inak. Ale bez peňazí futbal robiť, to je presne to, čo Juro povedal, sa nedá. Chcete mať mužstvo, musíte investovať. Alebo vyťahnete mladých chalanov a dáte im čas. Ale bohužiaľ, tu na to tak nefunguje, Juro to pozná podľa seba, bol tu takisto a je ťažké robiť futbal, hovorím, že a hlavne s takým človekom, ktorý vám povie, že on v decembri sa baví s nejakým novým trénerom. Ako klobúk dolu, to vám poviem, že teraz ja vám poviem, že som ho nevidel asi 2 mesiace na futbale alebo v šatni. Čo 2 mesiace? 2 mesiace ešte málo. Ja som ho naposledy videl v šatni v januári. Tak mi vysvetlí, že čo tu ten človek spravil. Ja sa pýtam, že čo spravil ten človek pre klub. Absolútne nič, bohužiaľ. A mám tu zájadba, ja by som tu mal s ním dostať robiť? Neviem si to predstaviť. Ešte nejaká otázka? Ešte k tomuto, že kedy vznikli tieto trenice, kedy to začalo? To začalo od prvého momentu, pretože chalani si pýtali svoje premie, ktoré mali slúbené. Ten povedal, že nie, tí, čo sa ozvali, mali odísť z klubu. To sme nejako ustali, pretože naozaj to boli dvajnosní hráči a v podstate to pokračovalo. V zime som chalanov prehovaral, aby išli hrať prípravný zápas, pretože povedali, že nejdu, pretože že jednoducho nemajú svoje výplaty. Myslíš si, že sa dá robiť niečo? Máš nejaké páky ako tréner na toto? Nemáš, bohužiaľ, čím sa im budeš vyhrážať? Pokutami? Jakými pokutami vedú, oni nosili peniaze z domu? Aby mohli chodiť na tréningy. Požičiavali od rodičov a takéto veci a takto sa futbal nerobí, bohužiaľ. Ale tu na Trnave to tak funguje.
potom ťažko môžeme niečo robiť. A poviem ďalšiu vec, ešte pikošku, nemôže prezident klubu poslať ponuku hráčovi alebo ponuku na hráča ďalšiemu hráčovi z kabíny na mail. To som ešte nezažil, to je absolútny amatérizmus a takto to tu funguje už niekoľko rokov, preto je futbal tam, kde je. Ďakujem. Tak, asi týmto ukončíme túto tlačovú konferenciu. Ďakujem obom trénerom, domácemu a hostujúcemu, takisto aj vám za účasť a teším sa v júli tu na štadióne Antona Malatinského. Dovidenia. Dovidenia.